a bolo štartované 39. edícia Veľkej ceny Slovenska v spoločnosti Locotrans, odštartovaná s 8 koňmi. Do čela pôjde Angel Island alebo Royal Ride. Tak zase, že Royal Ride bude vodiť Veľkú cenu Slovenska pod žokejom Tomášom Lukáškom. Angel Island s Martinom Laubem sa usadil na druhom mieste, tretí je Odson. Prvýkrát prebehnú kone cieľovou rinkou, prvýkrát pred tribúnami za vedenia Royal Ride, štvornásobného francúzskeho víťaza. Na druhom mieste Cvala Angel Wyland s Martinom Laubem, rovnako rúžovom drese s bielou čiapkou. Nasleduje Odson v modrom s Janom Wernerom. Štvrtý je Adonis v žltom, maďarský zástupca Rišiak. Má na palube Petra Foreta, na piatom mieste Ori a Rex of Thunder. Ori bližšie k bariére v oranžovom, vedľa neho Rex of Thunder. Záver štartového pola koncovkári Gasparini v červenom a posledná je Medellín v modrom. Vedie v veľmi ostrom tempe Royal Ride so 4 dĺžkami náskoku pred Angel Wylandom. Na tretie miesto sa teraz posúva maďarský Adonis pred Odsona. Ten je o dĺžku späť štvrtý, potom 3 dĺžky medzery k Rex of Thunderovi. Michal Demos, dá sa, že nechce už na nič čakať a posúva Rex of Thundera bližšie. Takisto je posunutý dopredu aj Gasparini, ten je momentálne na 6. mieste v závere, dva slovenské kone Ori a Medellín. Uvidíme, či to nebolo napálené, vedie Royal Ride pred Angel Wylandom. Na 3. mieste Adonis, 4. už je Rex of Thunder. Odson sa prepadol, momentálne je predposledný. Royal Ride s Tomášom Lukáškom o dĺžku pred Angel Wylandom. Kone majú do cieľa teraz 700 metrov, Adonis 4. Pardon, Rex of Thunder 4, Adonis je 3, Rišek je na bariére v žltom. Potom v predných koňoch užijú aj Gasparini a Medellín sa veľmi ostro posunula dopredu pod Václavom Janáčkom. Ori je predposledný, ale je stále v kontakte a bez neho je už Odson. V cieľovej rovinke vedie už Angel Wyland. Angel Wyland a Rex of Thunder, Medellín je 3. Vedie Angel Wyland, Rex of Thunder, Gasparini tam hľadá miesto, jeho premožiteľ z Veľkej Majovej takisto sa posúva dopredu. Vedie Angel Wyland a Rex of Thunder, tí bojujú víťazstvo. Angel Wyland na bariére s Martinom Laubem a Rex of Thunder s Michalom Demom bližšie k tribúnám, ale Angel Wyland teraz získava prevahu, vyhráva vo Veľkej cene Slovenska. Druhý Rex of Thunder, tretí Gasparini, štvrtý Ori, piatá Medellín, šiestý Adonis. Royal Ride a Odson za poľom na miestach 7-8. Tak myslím, že Karel Jalový, majiteľ stane Locotrans a titulárny sponzor celého dnešného popoludnia, môže mať radosť. Po hlavných dostihoch Veľkej cene Slovenska spoločnosť Locotrans sa teší, je stále v kontakte a bez neho je už Odson. V cieľovej rovinke vedie už Angel Wyland. Angel Wyland a Rex of Thunder, Medellín je 3. Vedie Angel Wyland, Rex of Thunder, Gasparini tam hľadá miesto, jeho premožiteľ z Veľkej Majovej takisto sa posúva dopredu. Vedie Angel Wyland a Rex of Thunder, tí bojujú víťazstvo. Angel Wyland na bariére s Martinom Laubem a Rex of Thunder s Michalom Demom bližšie k tribúnám, ale Angel Wyland teraz získava prevahu, vyhráva vo Veľkej cene Slovenska. Druhý Rex of Thunder, tretí Gasparini, štvrtý Ori, piatý.